Slovo čaj má pôvod v čínskom jazyku. Vo väčšine svetových jazykov sa slovo pre čaj odvíja od čínskeho výrazu cha. Existujú však dva hlavné spôsoby, ako sa toto slovo šírilo do sveta. Čínsky výraz cha, pôvod slova čaj sa dá vysledovať k čínskemu výrazu cha, ktorý bol používaný na označenie nápoja pripraveného z listov čajovníka. Tento výraz sa šíril do rôznych jazykov a kultúr, vrátane angličtiny, tia, španielčiny, francúzštiny, a ďalších. Čínsky výraz v niektorých oblastiach Ázie, ako napríklad výraz v kantónskej čínštine alebo v niektorých dialektoch juhovýchodnej Ázie, je slovo pre čaj podobné čínskemu Z týchto oblastí sa potom slovo rozšírilo do portugalčiny, a cez portugalčinu sa dostalo aj do iných európskych jazykov. Celkovo povedané, pôvod slova čaj sa odvíja od čínskeho výrazu, ktorý bol neskôr adaptovaný a prenášaný do rôznych svetových jazykov cez historické, obchodné a kultúrne vzťahy. Ako vznikol prvý čaj na svete, legenda hovorí o tom, že prvý čaj bol objavený v Číne pred viac ako 2000 rokov. História čaju sa však mieša s mnohými mýtmi a legendami, a preto nie je jednoduché presne určiť, ako vznikol prvý čaj na svete. Jedna z najznámejších legend sa týka čajovníka Shen Nonga, ktorý bol podľa tradície čínsky cisár a liečiteľ. Podľa tejto legendy sa Shen Nong pohyboval v lesoch a pripravoval si horúcu vodu, keď mu na hlavu spadli listy z čajovníka, ktoré sa následne ocitli vo vode. Shen Nong si všimol, že nápoj mal príjemnú chuť a povzbudzujúci účinok. Tým sa údajne začala história pitia čaju. Je dôležité si uvedomiť, že táto legenda má skôr symbolický charakter a je pravdepodobné, že konzumácia čaju sa vyvinula postupne vďaka ľuďom v oblasti čínskej provincie Yunnan, kde rastie čajovník. Počiatky čaju sú teda zahalené v histórii a mýtach, a nie je možné s presnosťou určiť, ako presne vznikol prvý čaj. Bodhidharma a čajoví mnísi, legendárny indický buddhistický mních Bodhidharma, zakladateľ čínskej školy Han, Zen, podľa legendy spálieval svoje oči, aby neusnul počas meditácie. Z jeho slz rastli čajovníky, a z listov týchto stromov vznikol čaj, ktorý mal schopnosť udržiavať buddhistických mníchov bdelých a sústredených. Mních Lu Ynu a Tia Klasic, mních Lu Ynu, považovaný za otca čínskeho čajového umenia, mal podľa legendy ťažký život. Keď ho jeho matka opustila, našiel útočisko v kláštore. Aby urobil nejaký prínos, učil sa o čaji. Jedného dňa mal sen, v ktorom mu jeho matka ukázala, ako pripraviť nápoj z čaju. Lu Ynu potom napísal Chaing alebo Tia Klasic, jedno z najdôležitejších diel o čaji v čínskej histórii. Čaj v japonskom kláštore, legenda hovorí o japonskom buddhistickom mníchovi, ktorý si všimol, že pády čajových lístkov do nádoby s horúcou vodou vytvárajú osviežujúci nápoj. Tým sa čaj dostal do Japonska a začal sa pestovať a pitie v japonských kláštoroch. Tieto príbehy a legendy pridávajú kúzlo a mystiku k histórii čaju, a zároveň ukazujú, aký veľký vplyv mal tento nápoj na kultúry Ázie. Čajový lupič, v Číne existuje príbeh o chlapíkovi menom Louis Hen, ktorý ukradol čajové klíčky z cenného čajovníka, aby pomohol svojej chudobnej rodine. Bol odhalený, ale keďže čaj bol tak dobrý, že cisár mu to odpustil a dal mu prácu na svojom panstve. Čajový majster a princ, legenda hovorí o čajovom majstrovi, ktorý varil čaj pre princeznu. Jeho pohostinnosť a umenie pri príprave čaju viedli k tomu, že princ si ju vzal za manželku. Pôvod slova chaj, slovo chaj, ktoré sa používa v mnohých jazykoch na označenie čaju, má svoj pôvod v perskom výraze šaj. To sa šírilo do rôznych kultúr, vrátane ruských, tureckých a indických jazykov. Britský čaj o 5. Tradícia britského čaju o 5. vznikla v 19. storočí. Anna, vojvodkyňa z Bedfordu,
mala zvyk si po obede podávať čaj a malé občerstvenie. Táto tradícia sa rozšírila medzi britskú aristokraciu a neskôr aj medzi verejnosťou. Čaj v čínskej svadbe. V tradičných čínskych svadbách je obvyklé podávať mladomanželom čaj ako symbol úcty. Mladí pritom dostávajú aj príhovor od starších členov rodiny.